Dni sa krátili, hmla hustla a bez rozsvietených reflektorov sa nedalo ani len výjsť na diaľnicu. Ale túta to nemrzelo. Čím skôr sa stmievalo, tým bližšie boli Vianoce. Na stromčeku sa leskli guličkové ložiská, trblietali sa ozubené kolieska, blikali červené smerovky a autosviečky iskrili všetkými farbami. Každý si pod stromčekom našiel niečo, čo ho potešilo. Mercedes dostala balíček módnej autokozmetiky a elegantné spätné zrkadielko. A otec Klement celkom nové zimné obutie. Ale keď Tút rozbalil svoj darček, od radosti div nezboril garáž. Bolo to autorádio. Zajtra bude zamračené s nízkou oblačnosťou, miestami dážď, teploty okolo plus 5 stupňov. Ako môže také pekné rádio vysielať tak zlú predpoveď? Frflal Tút. Rádio za to nemôže. Vysielačo mu nahlási ústredná meteorologická stanica na Lomnickom štíte. Tam sú teleskopy, termometre a tlakomery. Koľko namerajú, toľko bude. Tam sa rozhoduje o počasí, poučal synčeka Klement. Na Vianoce má byť poriadny sneh. No tak, protestovala mamička. Sneh je pre autá to najhoršie. Zajtrá máš ísť za strýčkom Opelom. Aspoň si nemusím robiť starosti. Ráno sa Tút vydal na cestu. Rádio si zobral prirodzene so sebou. Strýčko Opel bol najstarší z rodiny. Žil v domove dôchodcov pri Technickom múzeu v Starom Smokovci a chodil už len na prehliadky veteránov. Mercedes mu kúpila bohato ilustrovanú históriu športových aut a Klement mu poslal nový Hever. Presne to som potreboval. Nie je nič lepšie, ako keď sa môžeš na staré kolesá spoľahlivo oprieť. Tút sa chcel pochváliť svojim novým rádiom. Výbežok studeného frontu prináša náhle ochladenie. Vo vyšších polohách očakávame husté sneženie. Radšej by si mal ísť, lúčil sa strýčko. Tút prišiel na ráz cestie, kde sa hlavná cesta križovala s vedľajšou. Touto, budem skôr doma, rozhodol sa Tút. A to nemala robiť. Cesta bola úzka a plná zákrut. Navyše začalo husto snežiť. Nakoniec Tút skončil v hustom záveji. A nikde ani živej duše. Sneh len padal a padal. Všetko bolo biele, ale Túta napádali čierne myšlienky. Aby ich zahnal, pustil rádio celkom naplno. Mercedes už bol ako na trni. Tak hrozné Vianoce som ešte nezažila. Ráno si Klement prehodil zimné obutie, vyrazil. Pred policajnou stanicou už čakala snehová fréza. To by bolo, aby sme vášho syna do obeda nevyhrabali. Niekoľko aut zo závejov vyslobodili, ale Túta nikde. V tretine cesty sa objavil snehový pluh. Teraz už môžete pridať plyn, cesta je čistá. Nevideli ste zapadnuté červené autíčko? Ale pluh len krčil blatníkmi. Muselo ísť s kratkou, ináč by som ho našiel. Zavolám, aby poslali helikoptéru. Ale tá tiež nič nenašla. Tút bol celkom schovaný pod snehom a sám nič nepočul, lebo hulákalo rádio. Stalo sa však čosi celkom iné. Na svahu vedľa Túta sa začal hýbať sneh. Bol to svišť a poriadne nahnevaný. Rádio ho zobudilo zo zimného spánku. Bodaj by ťa parom trafil. I hneď vypni tie decibely a vypadni. Pišťala nemá tvár. Prepáč, nemôžem sa odtiaľto dostať, ospravedlňoval sa Tút. To tu mieniš prezimovať? Zhrozil sa svišť. Zachrániť ma môže len odmek.
Ešte, že mám protekciu na Lomnickom štíte, hundral Svišť a vyškrabal sa Tútovi na strechu. V meteorologickej stanici mali práve poludňajšiu prestávku a ďalekohľad nepozoroval slnečné erupcie, ale blúdil po okolí. Nech mi praskne šošovka, ak tamto nie je Svišť. Svišť? Na Štefana? Ale čo si? Bublal dážďometer spod snehovej čapice. A je vôbec Štefana? Ozval sa barometer. Od tej doby, čo nám vzali trhací kalendár a riadi nás počítač, nie je nejakej istoty. Minule chytil počítač nejaký vírus a prepočítal sa o 3 týždne, pridal sa vlhkomer. Keď vylezie Svišť, tak je jar, trval na svojom ďalekohľad. To je galiba, ja ukazujem 7 pod nulou, zahambil sa teplomer a hneď mu stúpla ortuť. Takéto oteplenie žiadna meteorologická stanica v tomto storočí nezaznamenala. Odmek je poriadny, ale jar to nie je. No, ešte si zdriemnem, zývol Svišť. Ak dovolíš, zahrám ti uspávanku, ponúkol sa Tút. No dobre, ale potichu. Kým dohrala tichá noc, ozvalo sa spokojné chrápanie. Tút potom zaradil spiatočku, potichúčky vycúval a ponáhľal sa domov.